Tým Broker vám praje príjemné ráno, máme dnes 8. júla, druhý júlový týždeň, no a predtým, ak sa k nemu dostaneme, poďme sa pozrieť na ten prvý, pretože mali sme dôležité udalosti, poďme sa na ne v krátkosti pozrieť po upozornení o to, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. Takže začneme štvrtkom, pretože v štvrtok sme mali zasadnutie dvoch významných centrálnych bank, ECB a Bank of England, a tieto centrálne banky prekvapili, obe výrazne prekvapili, a prekvapili tým, že povedali, alebo že nabehli na slovník Fedu a povedali, že budú doteraz prezentovať svoje dlhodobejšie vízie, to znamená, tak ako očakávajú vývoj na finančnom trhu pre najbližšie obdobie. Doteraz sa tak nebolo, doteraz ECB povedala, nikdy nemá žiadny záväzok voči tomu, čo povie v budúcnosti, jednoducho nemá žiadnu stanovenú líniu a vždy bude vychádzať z tých dát, ktoré momentálne sú. To sa však vo štvrtok zmenilo, boli k tomu nejaké indície, ja osobne som tomu neveril, ale zdala samozrejme, stalo sa to, bolo to pravdou, takže nakoniec si osvojujú ten istý slovník, ako má americký Fed. A to, čo povedali, je, že do dlhého obdobia vidia nízke úrokové sadzby. V podstate je to potvrdením toho, že obidve centrálne banky sú a chcú byť veľmi holubičie, to znamená, povedali to preto, aby pre najbližšie mesiace, možno roky spôsobili ten dojem, že chcú držať sadzby nízke, že peňazí bude dosť, že investori sa nemajú čoho báť. No a tým pádom spôsobili na trhu samozrejme dve reakcie. Prvá reakcia je pozitívna preakcia, pretože viac peňazí znamená to pozitívne pre ďalší rast akciových trhov a naopak znamená to negatívne premenu, takže preto sme videli celkom slušný pokles eura a celkom slušný pokles britskej libry. Takže tuto vidíme, ešte vo štvrtok bol veľký pokles, hlavne keď také zoberieme euro z úrovne 1,30 až na úroveň pod 1,29, takže veľký 100-bodový pokles. No a vieme, že to nebol samozrejme koniec, pretože v piatok prišli čísla NFP a čísla NFP potvrdili to, čo ukázalo ADP už v stredu, či respektíve vo štvrtok, ak sa nemýlim, v útorok boli ADP, lebo tam bol deň prázdnin. V každom prípade je to irelevantné. NFP vyšli oveľa, oveľa lepšie ako očakávania, no a tým pádom sme videli opäť klasickú reakciu, silnejší dolár a vyššie akcie. To, čo je však tu dôležité, samozrejme dolár silnejší opäť z úrovne 1,29 až k úrovni 1,28, takže ďalších 100 bodov. Vidíme, že boli to veľmi prudké dva pohyby aj na eure počas štvrtku, aj počas piatku, obidva 100 bodové pohyby v prospech amerického dolára, že ten trend ostáva momentálne nezmenený a obidve dáta potvrdili to, že dolár by mal byť silnejší. Čo však je zaujímavé, je reakcia na amerických akciách. Tu vidíme americké akcie, ktoré reagovali najprv samozrejme rastom po dobrých číslach, ale už čoskoro boli vypredané a boli vypredané práve kvôli tomu, že sme videli obrovský výpredaj na amerických dlhopisoch. Tu keď sa na to pozrieme, tak vidíme, že americké dlhopisy z úrovne 126 opäť prudko poklesli na úroveň pod 125 a to vlastne spôsobilo ten prvý výpredaj na amerických akciách, to znamená veľmi silné odmietnutie nových maxím a teraz ďalší pokles. Ale vidíme, že to nie je úroveň, ktorá je konečná, pretože opäť dnes vidíme nárast na úroveň 1638 na americkom akciovom indexu S&P, ktorý ťahá nemecký DAX. Je zaujímavé, že nemecký DAX sa nedokázal usadiť nad úrovňou 8000. Vidíme, že jednoducho bol odmietnutý veľmi veľakrát počas minulého týždňa, aspoň 5-krát alebo 6-krát bol odmietnutý DAX na úrovni 8000, ale opäť tie výpredaje sú veľmi plitké, opäť je tak skupovaný a momentálne taktiež rastieme na úrovne vyššie. Takže toľko k nemeckému akciovému indexu, ktorý zatiaľ sa zdá, že sa udržuje v pásme, nedokáže ísť vyššie, ale zatiaľ ani ten pokles nie je nejaký veľmi prudký, napriek tomu rastú americké akcie. No americké akcie budú rásť, aspoň teda zatiaľ sa zdá, pretože peniaze z dlhopisov môžu veľmi dobre prúdiť práve do akcií. Vieme, že dlhopisový trh je oveľa väčší a tým, že sa vypredávajú dlhopisy, banky majú straty. Teraz sa hovorí o tom, že americké banky momentálne na tom poklese cien dlhopisov dosahujú straty až okolo 50
možno trošku menej, 35 miliard dolárov a práve preto možno toto je slušná diversifikácia preč z dlhopisov momentálne do akciových trhov. Ja si však myslím, že z dlhodobého hľadiska to, čo hovorím o júli a auguste, že sa chystá nejaký veľký výpredaj, nemyslím si, že by sa tam niečo malo zmeniť, avšak zatiaľ ešte neprišla ešte žiadna doba, dobrá doba na výpredaj, pretože videli sme, že minulý týždeň po dvoch udalostiach kľúčových, to znamená najprv po negatívnych udalostiach, či to bol Egypt alebo Portugalsko, akcie boli skúpené a boli skúpené aj po dobrých udalostiach, čo naznačuje to, že priestor pre ďalší rast akcií tam stále je. A jednoducho, ak sa pozrieme, aký dlhodobejší vrchol, ten sa ešte môže formovať pár týždňov, takže práve preto treba byť pri shortoch stále opatrný, ten priestor je možno až na test nových maxim na úrovni 1660, až ich ďalšie odmietnutie môže priniesť výpredaj. Ten výpredaj, ktorý sme videli, súvisel pravdepodobne aj s tým, čo povedal Goldman Sachs a on povedal, že už v septembri mohol Fed ohlásiť postupné znižovanie QE, no ale vidíme, že aj napriek tomu sa veľmi dobré akcie vykúpili, avšak na úkor dlhopisov. Dlhopisy z môjho hľadiska určite potiahnú akcie, sú tie smerodajné pre akcie a tým pádom aj pre americký dolár a tým pádom aj pre akcie. Možno nie z krátkodobého hľadiska, ale z dlhodobého hľadiska určite. Takže dlhopisy na minimách od roku august 2011, prelomili sme dôležité suportné línie a ukazujú to, že priestor je tam veľký na pokles, môžeme si dať ten graf, pretože ten je skutočne veľmi, veľmi zásadný. Možno ho tu uvidíme na 8 hodinovom, nie, dajme si týždenný graf pre istotu. Jednoducho vidíme, že sme prelomili dlhopisoch pod tieto kľúčové úrovne 127, no a prelomili sme rovnako aj po dlhodobú trendovú líniu, takže smer jasný ďalšieho poklesu, rovnako posilňovanie amerického dolára. No a americkému doláru sa teraz darí, hoci všetkým hlavným menám vidíme samozrejme voči austrálskému, novozelandskému doláru a ten trend teda ostáva ešte dlhodobo, sa zdá, že dlhodobo v prospech amerického dolára. Samozrejme, tu bude závisieť hlavne od dlhopisov, ktoré stále pokračujú v poklese. Čo sa týka ostatných vecí, myslím si, že tam je zaujímavé tiež sa na to pozrieť. Ak si dáme ešte prezentáciu, tak tu vidíme obchodovanie v piatok, to znamená, že americké akcie získavali okolo 1% na základe práve dobrých NFP. Horšia situácia je však v Ázii, vidíme, že Čína vo veľkých stratách 3,5%, rovnako Nikkei v stratách, aj napriek tomu, že americké akcie rástli, to ukazuje to, že Čína je ďalšia problémová oblasť a môžeme tam vidieť v najbližších týždňoch ďalšie veľké problémy aj na strane Číny, kde medzibankový trh je v problémoch, rovnako je v problémoch austrálsky medzibankový trh, austrálsky trh nehnuteľnosti a samozrejme trh nehnuteľnosti klesá aj v Číne a tam je oveľa väčšia bublina ako kdekoľvek inde. Takže to ukazuje na problémy v Ázii, napriek tomu však vidíme, že Európa rastie, Európa to berie pozitívne. Dnes totiž to zasadajú ministri eurozóny, ministri financií a budú sa rozprávať o Grécku a očakáva sa, že zahľadia tie problémy, ktoré sú v Grécku pod koberec, nájdu nejaké spoločné riešenie, aby participovať mohla aj Medzinárodný menový fond, nájdu tie problémy, aby Grécko plnilo, teda nájdu nejaké riešenia na to, aby Grécko plnilo plán, ktorý mu trojka dala, takže tam sa očakávajú pozitívne veci. Ak by sa náhodou prekvapilo, samozrejme môže to byť zlé pre euro, ale zatiaľ nič problematické. No a potom máme tu Portugalsko, kde politická kríza tiež sa zdá, že je čiastočne zažehnaná. Takže do leta vstupuje zatiaľ Európa celkom optimisticky aj po tých zlých číslach a zlých udalostiach na konci minulého týždňa sa zdá, že momentálne je všetko v poriadku a finančníci nemajú dôvod sa strachovať o budúcnosť eurozóny. Nič také súrne sa nedieje. Aj keď momentálne čítame napríklad v Egypte to, že bolo zabitých 35 príslušníkov muslimského bratstva, ktorí zaútočili na sídlo armády. Takže tam sa to môže mlieť, tam môže prísť možno aj k občianskej vojne v Egypte. Zatiaľ sa však zdá, že to je vec, ktorú každý ignoruje a nikto s tým nemá nejaký väčší problém. Takže vidíme, že trh je jednoducho optimisticky naladený, rastie DAX, rastie S&Pčko a práve tie udalosti z minulého týždňa mu dávajú ďalšiu
ďalšiu silu, aby mohol rásť. Jednoducho videli sme veľmi holubý číslovník z ECB a z Bank of England, je to pozitívna udalosť. Videli sme dobré čísla z USA, je to pozitívna udalosť. A dokonca sa teraz zdá, že aj peniaze z dlhopisov, ktoré sa likvidujú, práve prúdia do akcií a podporujú ich v ďalšom raste. Takže keďže nemáme najbližšie 3 dni žiadne dôležité čísla, tak ostaňme pri tom, že táto nálada by mohla trvať aj ďalej. Mohli by sme vidieť posilňovanie amerického dolára, rast akcií a budeme čakať na nejakú udalosť, ktorá by to mohla zmeniť. Zatiaľ na obzore nie je žiadna. Prajeme vám príjemný deň a o 11. hodine budeme mať forexový výhľad s Jánom Beňákom. Majte sa pekne.